Ahojte všetci, dnes sa v krátkosti pozrieme na náš problém s hokejom, teda prečo tak dlho sme bez medaile na majstrovstvách sveta a či náš hokej vlastne niekam ešte ide. Od roku 2012 po striebornej medaili sme nevideli už skoro žiadnu medailu. Tá jedna prišla ešte na zimných olympijských hrách v Pekingu, kde sme vybojovali bronz. Po dlhej dobe to bola super správa, ale napriek tomu to s našim hokejom nevyzerá najlepšie. Ohľadom mladých talentov to vyzerá už o niečo lepšie, draftová jednotka Juraj Slavkovský, draftová dvojka Šimon Nemec a tiež ďalšie iné skvelé mená, ktoré sa predstavili na drafte v roku 2022 a 2023, ukázali, že Slovensko má skvelé talenty. Stále tu je však otázka, môže to stačiť? Na mládežníckych turnajoch, takže do 20 a 18 rokov, nám to tiež nešlo zle. Na posledných turnajoch na majstrovstvách sveta do 18 rokov, 2024 a 2023 sa nám podarilo obsadiť 4. miesto dvakrát. Na finále sme úplne nesiahali, ale na bronz áno. V roku 2024 pri našom zlatom tíme, keďže sa tak nazýval, lebo sa tam nachádzalo veľa draftovaných hráčov, sa mu nepodarilo prejsť cez Fínsko. Napriek tomu však naša reprezentácia uhrala skupinou skvelo až na prehru z USA 10-2, čo mohol byť veľký šok, aj keď to bola posledná hra s inými brankármi a zrejme tréneri chceli šetriť sily. Napriek tomu mladí hráči ukazujú pomerne dobré výsledky. Taktiež, ak sa na tým zamyslíme, pre hráčov nie je dôležitá až tak reprezentácia ako ich výsledky v lige. Preto niektorí hráči môžu hrať skvelú ligu, ale na reprezentáciu úplne kašľú. Problémy sú však aj inde. Máme menší záujem o hokej, celkovo to je pokles v športe, práve to znamená, že bude menej hráčov, čo sa hneď odzrkadlí aj na hokeji. Problémy Slovenského zväzu ľadového hokeja tiež odzrkadľujú hokej. Nebudem vymenovať, čo sú to za problémy, každý ich vieme. Tiež už súvisiace problémy, slabo sa propaguje hokej a zle sa financuje. Potom ťažko môžeme rozprávať o tom, že máme málo hráčov. A ak sa tak prediktívne pozriem dopredu, tak od roku 2025 až 2029, takže v rozpätí 5 rokov, si myslím, že máme šancu aspoň na jednu medailu na 10 až 15%. Nedal by som na to viac, keďže aj so silným tímom vieme prehrávať. Alebo stále máme problémy. Šanca tam je a určite s našimi novými talentmi by sme na majstrovstvách niečo mohli dokázať, ale to všetko bude záležať od mnohých faktorov a koľko sily do toho hráči dajú. Ja vám veľmi ďakujem za pozoranie tohto videa, budem rád za každý like a odber. A pokiaľ by ste si chceli pozrieť ešte nejaké ďalšie video, tak odporúčam toto na obrazovke alebo v popise. Majte sa, ahojte.